Anežka, kto nájde vecej knedľoch, ten je lepší hubar. 3-4 ideme na to. Pampi, hľadáme bedle a nie knedle. No však i toto môžeme v pohode. Som nová fajta psa. Hubarský terier. Špecializovaný na hľadanie knedľoch. Och, ty sa nakecaš, ani hubačka ešte nezačala. A opakujem, že bedľoch a nie knedľoch. Jedna zmena písmenka sa tak irituje, hej? A už sa sústreď, lebo tu môžu rásť. Maťu, mám peršiu knedľu a krásnu. Skvelé, Pampinka, si šikovná, ale volá sa to bedľa. Však už meteľo neopravuj. Riešiš detaily. Užívaj sebe hubačku. Maťu, to z ňu nevínzeš ani na predek, ani na spatečku. Tá je najlepšia hubarka v Bardejovským okreše. Kúkaj, celú rodzinku som našla. Všetky mi motarneme hlavy. Nieže v okreše, ale minimálne v Prešovským kraju. Presne tak, kolegyňo, ale som še nechcela až bar schváliť. Samochvala šmerdzi. Bereme ich zatvorené? Nie, tie necháme vyrásť. Hej, a keď nám ju zobere druhý hubar, tam mu rozkúšem nohávky. Však to je úplná paráda, jedna krajšia jak druhá. A nožik si nezapomnul, bo na tvoju sklerózu še dá spoľahnúť. Dneška som še postarala o večeru ja. Si to tá veľká jak tanier na stuzeninu. No ale do plného košára nám ešte veľo chyba. Nie, čo si, berieme len koľko pojeme. Si zbytočne štíri. Poďme už domu, najšie pochválim svojim ulovkom. Joj, ale to tá vysoká trava mi kytka prstníky. Bedle sa už dokončujú, o minútku podávame. Vieš, aká to je lakocinka, takto s chlebíkom zakusiť do toho. Mňam. A ešte aj so sojovým kakávkom. Úžasné. Marnosť moja, také kombinácie, to si tehotný. Ja huby neím. Ja mám rada rizek zo švini, abo postné piškoty.